24. februára k nám prišla spraviť prednášku dcéra pani profesorky Lendelovej, ktorá sa venuje dobrovoľníctvu. Rozprávala niečo viac o projekte, do ktorého bola zapojená a o práci s mladými ľuďmi z Kene. Ako sa dostala k práci dobrovoľníka a čo bolo tvojou úlohou v Keni? Do Kene som sa dostala cez nadáciu Pontis. Vlastne tam bola vypísaná výzva, že hľadajú jedného dobrovoľníka na 3 mesiace. Poslala som si životopis a namiesto klasického motivačného listu bolo treba napísať nejaký taký krátky projekt, čo by som tam chcela robiť a ako teda práve ja by som mohla pomôcť tým študentom. Takže tak sa tam dostala, potom nasledovalo interview a vlastne potom mi volali, že vybrali mňa. No a vlastne som sa nachádzala na stredných školách a študentom som pomáhala pri chode ich cvičných firiem a takisto som ich učila nejaké základné informačné, komunikačné, no teda prácu s týmito technológiami. Ako sa ti pracovalo s mladými ľuďmi? No tak študenti v Kenii oni sú veľmi nadšení tým, že niekto tam teda príde a snaží sa im pomôcť, ukáže im niečo nové, čo by v budúcnosti ich mohlo posunúť ďalej. Takže oni boli, keď som im niečo povedala, tak to spravili. Nikdy nebolo, hej, že proste by mi niekto odvrával a vždycky prišli všetci na čas, tak ako mali. Takže boli veľmi disciplinovaní a nejaký taký akože mali ciele, sebavedomí. Plánuje sa tam vrátiť? No momentálne je to vo fáze takého riešenia, že mohla by som ísť opäť na tento istý projekt na takú istú dobu a keby to nevyšlo, tak určite by som tam chcela ísť pozrieť všetkých tých ľudí, čo som tam spoznala, možno ako turista alebo iba tak, iba ich kúknúť. Dúfame, že nám Evka Lendelová bude inšpiráciou a prajeme jej veľa šťastia v budúcich projektoch. Pre Soše TV Vanessa Pagáčová.